Dobrý deň, pán Zajac. Som veľmi rád, že sme sa takto stretli, že vás tu mám. Mal by som pre vás pár otázok a pre vaše minulosti v strome života. Taká prvá by bola, čo pre vás znamená a čo vám dali aktivity v strome života, na ktorých ste sa podielali. Čo pre vás znamená? Tak na túto otázku je jednoduchá odpoveď. V prvom rade to pre mňa znamenalo profesionálne uplatnenie po skončení vysokej školy a v druhom rade to pre mňa znamenalo aj akési spoločenské uplatnenie v tých časoch. Preto, lebo ja som doštudoval práve v 90. roku, keď sa menila spoločenská situácia a profesionálne som bol zameraný, alebo mal som odbor ochrana tvorba životného prostredia. Veľmi výrazne som sa aj v diplomovej práce, aj počas štúdia zaoberal práve takou ako keby mimo štátnou alebo neštátnou alebo rolou neštátnej ochrany prírody, pretože ochrana prírody je jedna vec, je to samozrejme čistá biológia, to je o tom vedieť, čo chránime a ako. Druhá vec je to vec legislatívy a tretia veľmi významná vec je to zmena správania. Bez týchto troch zložiek tá ochrana prírody nebude. Čo musí byť dobré povedomie, musíte poznať tú prírodu, musíte, mali by existovať sumár nariadení a zákonov, podľa ktorých by sa ľudia mali správať tak, aby bola táto živá zložka čo možno najviac chránená. No ale to je vždycky bez toho, aby tí ľudia to chceli, to nejde. Tieto dve veci sú vždycky, je dobré, keď je doplnené tým, že tí ľudia to aj chcú. A tu ja som od začiatku bol na strane toho, že som si myslel, že jednoducho dobrovoľne naučiť niekoho, to je vlastne vzdelávanie. No a keďže, ako hovorím, končil som štúdium v tých búrlivých časoch, ja som bol aj aktívny na prírodeckej fakulte v tom študentskom hnutí, tak som veril v tých časoch a dodneska verím v to, že je to rola neštátnych organizácií, je to rola nielen teda toho, čo sa naučíte v škole, čo sa naučíte v rodine, ale aj toho prostredia, ktoré tam nejako pôsobí a pre mňa teda to bolo naozaj naplnenie aj profesionálne. Teda ja som to tak vnímal, že po skončení školy som išiel robiť do mimovládnej organizácie, ktorá sa profesionálne venovala environmentálnemu vzdelávaniu mimo školy, čiže nejakému budovaniu povedomia o tom, že ochraňovať prírodu je to správne a dobre.